Ahojte. Ahojte turisti, neturisti. Nachádzame sa v dedinke Liptovská Lúžna, ktorá je medzi Ružomberkom a Dunovalmi. A dnes ideme na vrch, ktorý je v Nízkych Tatrách s názvom Veľká Pochula. Je vo výške 1753 metrov nad morom. Ideme po žltej značke a napojíme sa potom na cestu hrdinou sa na pána Červenú. Tak, poďte s nami. Vodní Česilko. Tak na nás sesníku jdeme smer doprava. To je sedlo pod skalkou. To je sedlo pod skalkou. To sa mala trvať 4 hodiny. 4,5 hodiny maximálne. Až na vrchol. A je to asi malinko cez 8 km. Na konci jediny nás pristavujú moja milí páni. Ja viete čo, uvidíme, keď budeme naspäť. Dobre, zastavte sa. Buď tu budem ja, alebo hen ten chalan. Dobre. Hej. Dobre. Sú pekne v pekných fľaškách takéto maličké. Poďte pozrieť, vám ukážem. A poďme sa pozrieť, aby sme neurazili. Fľašku. Dobre, dobre. Ale máte to menšie. A počom je sedmička? No, 8 eur. 8 eur je sedmička a tieto malé vám dám po 5. Dobre, dobre. Naspäť sa zastavíme. No. Dobre, chlapci. Nebudete ich hore trepať. No, jasné. Áno, sme poďakovali. Neponesieme predsa poháre s čučoriedkami na veľkú chochulu. Po 300 metrov sme našli konečne značky. Dolné želiská. Ideme na sedlo pod skalkou. Same čučoriedky sú tu. Zame pod tôčkom. Prvým úsekom stúpanie 20%. Sedmička. Pitná voda. Sedlo pod skalkou. A hlavne hrebeň hodinová je štvrt. Pohľad na Liptovskú Lúžnu, odkiaľ ideme. Neskutočný kopec. Z tej dedinky sme vyšli. Po tomto hrebeň sa štierháme hore. Horší ako na tríle. Odbočka doprava. V krížu. A cesta k tomuto krížu Liptovskej Lúžne trvala hodinu 10 minút. Krásny výhľad na dedinku Liptovskú Lúžnu, Liptovskú Kotlinu, Chodské vrchy a vidieť aj Veľký Choč. A oproti Veľká Chochla. Trošku sa občerstvíme. No to dobre. Hlavne, že to je výživné. Tamto ideme, na ten kopec, takzvaný Veľká Chochula. Občerstvený, popretujeme. Zo skalky do sedla pod skalkou, kde sa napojíme na červenú turistickú značku a chodník hrdinou SNP. Vyšlá značka a v diaľke Veľká Chochula. Čaute. Čaupa. Kde si šiel? Skratka. Proto som to bol neskôr. To je pekná skratka. Tak, pokračuje. Hodinu 25. Tak vidím červenú značku. Prvá značka červenej farby. Čau, krasavec. Dobre.
Pomaličky sa približujeme k vrcholu Veľkej Chochuly. Je to najvyšší vrch západnej časti Ďumbierských Tatier a nachádza sa vo výške 1753 m nad morom. Aj vrchol poskytuje krásny krajový výhľad do širokého okolia. Leží na hlavnom hrebení. Týmto vrcholom sa ťahne cesta hrdinou SNP a patrí obľúbeným turistickým destináciám turistov. A táto skupinka turistov, ktorí idú pred nami, idú až z Dukly. Na tento vrch vedie niekoľko turistických trás. My sme si zvolili trasu z Liptovskej Lúžnej, ale dá sa ísť napríklad z Brusna, Korytnice, dedinky Jadel alebo z Rástoky. Je to na vás, akú trasu si zvolíte. Veľkú Chochulu sme zdolali. Tento travnatý, homulovitý vrch leží v západnej časti Nízkych Tatier na hranici Breznianského a Banskobystrického okresu. Tento vrch ponúka kruhový výhľad na Veľkú Fatru, Liptovskú Kotlinu, Chodské vrchy, Západné Tatry či Kriváň a za dobré viditeľnosti, ako máme aj my, je vidieť až do vzdialenosti 40 km. Ideme pozrieť ešte vyhliadku. Strašne to fučí a začína to byť aj dosť chladno. Vyhliadka, kúsok za Chochulou. Na dedinku Liptovská Lúžna. Na dedinko vrch Salatín a v pozadí Veľkú Fatru. Pohľad na Veľký Choč. Tak tuto ideme týmto chodníčkom vľavo na vyhliadku, ktorá je nad sedlom Košarisko. Vyhliadky nad sedlom Košarisko pokračujeme naspäť tou istou trasou smerom do sedla pod Skalkou. Zase sa nachádzame na sedli pod Skalkou a my pokračujeme do Liptovskej Lúžnej. Ešte asi píšu hodinku 45, no uvidíme. Týmto chodníkom sa znovu dostaneme k vyhliadke Skalka a ku krížu. Znovu sme pri kríži, dáme si oddych. Robáčik. Zase sme pri premeni s pitnou vodou. Liptovská Lúžna, hodinu a štvrť.
kúsok od žltej značky. My sa trošku vyklonili z cesty. Po neznačkovom chodníku je takéto vyhliadka so skalou. Skoro, že vidím zelenú strechu. Týto zrekapitulujeme to. Na veľkú chochulu v Liptovskej Lúžnej. Trasa nám trvala zhruba 5 hodín 50, no slabých 6 hodín. A prešli sme 18 km. A prevýšenie bolo 1200 metrov hore, 1200 metrov dole. No, takže len toľko k tejto trase. Trasa je pekná, tak v strede náročná.